14. decembra sa v Kultúrno-osvetovom centre na Holíckom zámku uskutočnilo valné zhromaždenie oblastnej organizácie cestovného ruchu Záhorie. V prednesenej správe riaditeľka OCR Dominika Leváková v mene dozornej rady skonštatovala, že plán aktivít na rok 2017 bol naplnený v celom rozsahu. Uplynulý rok zhodnotila ako úspešný, čo potvrdzujú mnohé aktivity tejto inštitúcie. Bola to najmä účasť na podujatiach, aktívna spolupráca s KOCR na produktových radoch či zvýšená propagácia regiónu prostredníctvom viacerých kanálov. V roku 2018 sú do plánu aktivít, okrem zviditeľňovania regiónu Záhorie mimo Slovenska, zahrnuté napríklad účasť na medzinárodných veľtrhoch doma i v zahraničí, vyhľadávanie a zapájanie sa do víziev na získanie grantov, dotácií a iných nenávratných finančných príspevkov, ako aj tvorba a podpora novovzniknutých produktov cestovného ruchu. V rámci rokovania sa uskutočnila aj voľba orgánov OOCR Záhorie. Predseda predstavenstva Zdenko Čambal informoval o odvolaní, respektíve vzdaní sa funkcie dvoch doterajších členov. Obidva návrhy prítomní hlasovaním schválili. V ďalšom bode programu zaznela informácia o spustení novej webovej stránky OCR Záhorie. Verejnosti na nej bude môcť nájsť informácie o regióne, pamiatkach, atrakciách, voľnočasových aktivitách, o podujatiach, produktových balíkoch a taktiež službách. Valné zhromaždenie schválilo aj návrh rozpočtu na rok 2018. Plánované príjmy sú vo výške 58 127 eur. Výdavky sa očakávajú v objeme 51 709 eur.